Pred živým vysielaním jednej z televízií sa vo vestibule parlamentu dostali do hádky poslanci Matovič a Mažgút. A Matovič počastoval svojho oponenta vulgarizmami, čo on teda duša zmierlivá, málo kedy však. Tak on... Namiesto toho, aby predseda parlamentu Pellegrini potrestal poslancov, odniesli to médiá. Podľa novej smernice sa rozhovory s poslancami a živé vstupy z parlamentu budú môcť odohrávať iba v malej knižnici na prízemí alebo v miestnosti na tlačové besedy, ktorá je však stále obsadená. Sú aj menšie miestnosti. Neprovokuj. Ak by teda novinári chceli poslancov konfrontovať s kritickými otázkami nejakými, musia ich najskôr pekne poprosiť a presvedčiť, aby s nimi vošli do knižnice. To je rozhodnutie. Ale je to trošku nefér, nie? Lebo však pohádali sa tam a škaredo si nadávali dvaja politici a trestáme novinárov. Podľa mňa mali by potrestať aj politikov. No. Že ja by som napríklad, že keď oni musia robiť živé vstupy a rozhovory v malej knižnici, tak poslancov by som posielal hlasovať na záchody, ale že naraz. Že 150, normálne, že vieš, ak by si tam vyhovoril, mne netreba Pellegrini, poďme, ťahaj. A teraz, vieš, tam namačkaní by tam normálne museli, nech vidia, kam nás s týmito svojimi návrhmi smerujú. Ja nechcem nikoho uraziť, ale lebo povedal to pán Werich a toho budem citovať. Povedal, že keď hlupák sa chce s niekým hádať a ten druhý mu na to skočí, tak sú hlupáci obidvaja. Nech sa neurazia ti dvaja páni. A neviem, ono mi to prichodí, ako keby si Pellegrini splietol parlament s nápravným ústavom vydávať takéto príkazy. No. Možno preto, že je obklopený mnohými poslancami, ktorí by mali byť v nápravnom ústave, predpokladám. No. A, lebo čo sú to za tieto, že choďte do knižnice. No. Väčšina z nich knižnici v živote nebola. No. To ani nenájdu. Veď preto keby, je to trest. No, keby do bufetu, to chápem, lebo mnohí z nich, teda niektorí sú pripojení na internet a mnohí na infernet. Tak tých by som... To je jak mama, že mami, môžem ísť von? Nemôžeš, neupratal si si izbu a už vôbec nemôžeš ísť za tým Jožom, čo ma včera nepozdravil. To je tento princíp. To... Inak ten princíp, to funguje tu naozaj. Jedna moderátorka v istej nemenovanej televízii sa v takej diskusnej relácii opýtala Andreja Danka, že čo to prinesie, že čo to vyrieši, keď sa znovu rozdelí teda televízia a rozhlas. A spýtala sa ho napríklad pre túto televíziu, v ktorej teraz sedíme, čo to prinesie nové. A on v globále, alebo v podstate povedal, že záchody a pohodlnejšie stoličky. To povedal, že tej televízii chýba, že má hrozné záchody. Tak kvôli tomu rozhodne treba rozdeliť, nie rozhlas a televíziu. A čo aby sa boli... tam prenesú z rozhlasu do tej televízie? Neviem. Je to jedna cesta, ale... Ale je to v podstate o tomto istom, hej? Čiže podľa mňa aj pán Pellegrini, aj pán Danko udreli klinček po hlavičke. Aj keď to teda vyznelo skôr tak, že ich niekto udrel po hlavičke.